Pondelkové popoludnie bolo pre vodičov na cestách ako zakliaté. Počas predpoludnia natočili naše spravodajské štáby dve vážne dopravné nehody. Našťastie sa skončili bez obetí na ľudských životoch. 54-ročný vodič idúci z Michaloviec po Vrboveckej ulici v mierne točivej zákrute z neznámych príčin narazil čelne do elektrického stĺpa. Keďže na ceste nebola žiadna brzdná stopa, pravdepodobnou príčinou bola nepozornosť alebo nevoľnosť vodiča. Ten túto cestu absolvuje denne, nakoľko býva vo vedľajšej obci. Privolaný lekár rýchlej zdravotnej pomoci vodiča s ľahšími zraneniami ošetril. O pár hodín na to v obci Dvorianky vodička osobného automobilu zrazila na hlavnej ceste staršieho cyklistu, ktorý jej dráhu križoval. Ten vyšiel z ulice zatienenej kríkmi a navyše bol hluchonemý. Vodička zrážke nedokázala zabrániť. Cyklistu, ktorý utrpel ťažké zranenia, previezli do Trebišovskej nemocnice. V Remeckých Hámroch vypukol pred pár dňami požiar. Jeden z miestnych obyvateľov totiž nevenoval dostatočnú pozornosť výstrahám a vypaľoval suchú trávu. Oheň sa rýchlo šíril a dym bolo vidieť už z diaľky. O niekoľko minút po jeho vznietení dorazili na miesto privolaní hasiči z nedalekých Sobraniec. Rozsiahlemu požiaru suchej trávy, ktorý sa blížil k lesu, zabránili hasiči. To všetko tu bolo v plameňoch. Takže ja som z domu dole videl. Není to na mieste. Platí zákaz a chyba sa stala, že dotyčný tu nedodržal. Chránená krajina oblasť Vyhorlát patrí medzi najlesnatejšie pohoria Slovenska. Bola vyhlásená za účelom ochrany a zveľaďovania prírodného bohatstva. Platí v nej 2. stupeň ochrany. On si to svojvoľne páli tu, kedy chce a pritom spôsobuje škodu jednak u nás, na živočíchov v záhrade a jednak ohrozuje naše lesy tu v povyššej záhrady. Nemalo by sa to vypaľovať, lebo tu vtáci to majú hniezdo, zvieratá to sú. V tomto suchom období je vypaľovanie trávy zakázané, mnohí to však očividne porušujú. Každý rok vypaľuje. Ja som môžu hovoriť, že nepaľ Miky, lebo čo dá co stane a on z toho stavu vedu robí. Už prišlo za mnou pojď hasi, bo už horí les. Ľahostajnosť tohto človeka k zákonom stála na začiatku celého požiaru, ktorý spôsobil rozsiahle škody na susedných ovocných stromoch. Ak by sa však rozšíril do lesa, škody by boli priam nevyčísliteľné. Za porušenie predpisov o ochrane pred požiarmi hrozí občanom pokuta buď priamo na mieste v blokovom konaní, alebo si pozývame na prejednanie priestupku tu na nás, kde hrozí pokuta až do výšky 10 000 korún. Z Remeckých Hámrov pre televíziu Zemplín Monika Paľovčíková. Hlavná cesta z Košíc do Sečoviec sa stala opäť miestom smrti. Vodič osobného automobilu vracajúci sa z práce zrazil minulý týždeň na tomto úseku 2 dospelých a 2 deti. Tí sa v tom čase vracali z návštevy. Osud to však zariadil tak, že domov už v ten deň spoločne nedorazili. Na tomto úseku došlo k popoludnejších hodinách k tragickej dopravnej nehode. O život prišla matka 6 detí. Ja som stál proti potravinoch z ľavej strany a som videl, jak tu ležalo dieťa na ceste a jeden dospelý človek. Prišiel som k tomu, dal som malému prvú pomoc, ale som nevedel, že ešte jedna pani vlezí v tom šanci. Tak som poslal som jej plus, tak ona už vôbec nedýchala. Vodič automobilu narazil do idúcej rodiny zozadu. 33-ročného otca a 2 deti vo veku 5 a 6 rokov previezla rýchla pomoc do nemocnice s vážnymi poraneniami. Chlapec po prevoze do nemocnice podľahol zraneniam. Matka, ktorá bola v tom čase v 4. mesiaci tehotenstva, bola na mieste mŕtva. Tu leželo, tam je krv na ceste. Až potom po polhodine previezli do nemocnice. Rodina sa vybrala na návštevu starých rodičov do najbližšej osady. Cestou späť deti vybrali zo školy a spoločne išli domov. Podľa svedkov rodina prechádzala ďaleko od pravej krajnice vozovky. Šanca, že by vyšli na vozovku, bola vraj veľmi nepravdepodobná. Matka zanechala po sebe ešte 4 deti. Tie sa v tom čase zdržiavali doma. Jak teraz budú žiť to tí deti? Na kapote vodiča zostalo po náraze dieťa, ktoré vodič takto vliekol ešte niekoľko metrov pred sebou. Podľa všetkého sa bál svedkov nehody, ktorí by po zastavení auta zobrali situáciu do vlastných rúk. Na schvál do nich vrazil. A ešte hľadajú v svedkoch. Na čo sú vyučení? Aby toto nemohli zistiť? Jasne to ukazuje, že abo mal vypité, abo taký poškodený auto mal. Čo on urobil? Ten trest smrti žiadame. A ten súd, keď náhodou bude, tak my budeme žiadať trest smrti mu. Z Osečoviec pre televíziu Zemplín Lenka Buchláková. Po
Uplynulý týždeň prebiehali oslavy Dňa svätého Floriána, patrona hasičov. Hasičský a záchranný zbor v Trebišove zorganizoval pri tejto príležitosti Deň otvorených dverí. Návštevníci mali možnosť prezrieť si hasičskú techniku a vybavenie hasičskej jednotky, pretlakový ventilátor, motorovú striekačku, elektrocentrálu, osvetľovací agregát a iné, ako aj ukážky záchranárskych činností. V rámci nich mohli diváci vidieť zachraňovanie osôb pomocou horolezeckej techniky, samozáchranu príslušníkov s laňovaním, vyslobodzovanie osôb z havarovaných vozidiel pomocou hydraulického náradia a vákuových dláh. Prítomných zaujalo aj hasenie požiaru pomocou vysokotlakového zariadenia a ručných práškovacích hasiacich prístrojov. Na dni otvorených dverí v Trebišove bolo približne 800 návštevníkov, prevažne detí z miestnych škôl. Napriek hmlistému 8-májovému dňu účastníkov na námestí v Trebišove pribúdalo. Prvým ročníkom cyklotúry úcty si miestni obyvatelia na pahorku nad obcov Hejce uctili pamiatku konca druhej svetovej vojny a tragických udalostí. Rytmus pedálov nadobúdal pravidelnosť, aby zúčastnení dodržali časové limity 160-kilometrovej trasy s prevýšením 300 metrov. Nálada v peletóne bola výborná. Cieľová zastávka bola pri nedokončenom pomníku 42 vyhasnutých životoch. Celá cyklotúra vyvrcholila položením kvetí na venca na počesť padlých vojakov. Rybársky zväz pripravil tohto roku poprvýkrát rybárske preteky pre našich najmenších. Už na minulotýždňových prvých pretekoch sa mohli prítomní na vlastné oči presvedčiť, že deťom nerobí žiadne ťažkosti poraziť svojim úlovkom aj skúsených rybárskych borcov. Po oficiálnom otvorení rybárskej sezóny minulý týždeň sa Michalovská baňa otvorila pre rybárov už po druhýkrát. Neopísateľný pocit z takto ulovenej ryby si tentokrát mali možnosť vyskúšať príslušníci mladšej generácie. To je moja prvá veľká ryba, čo som chytil, lebo teraz som po prvý raz chytal ryby a sa mi to zapáčilo, tak asi budem chodiť ešte ďalej, chodiť a chytať ešte väčšie ryby. Po prvýkrát v histórii Rybárskeho zväzu sa konali preteky pre deti od 6 do 15 rokov. Zachytať si prišli registrovaní, ale aj neregistrovaní rybári. Úplní začiatočníci, ktorí doposiaľ nevlastnili svoje rybárske nástroje, dostali od rybárov pomocnú ruku v podobe kompletnej výbavy a poradenstva. Pri tejto príležitosti sme si dovolili zakúpiť pre nich aj udice, aby nemali nejaké problémy s tým, že ako budú chytať alebo na čo budú chýbať. Samozrejme aj naši členovia im budú pomáhať pri tomto love, či už radov alebo podobratím ryby. Spustenie rybárskych pretekov pre deti malo neobyčajne prozaický charakter. Tých voľnočasových aktivít chceme deti skôr pritiahnuť k tomuto aktívnemu športu, kde samozrejme okrem toho športového ducha, čiže snahy chytiť rybu, je tam aj pohyb a zároveň je to aj, hovorím, pohyb v prírode. Mladí rybári si takéto súťaže nepochvaľujú. Nejde totiž len o súťaž či zábavu, ale predovšetkým o dobrý osobný pocit. Keď chytím prvú rybu, je taký pocit, ako keby som dostal jednotku v škole alebo keď mám narodeniny. A ja som šťastný, ako hrejem ma to srdce. Také víťazstvo, že som ju vlastne zdolal, že som ju vytiahol na breh. I keď členská základňa rybárov v našom okrese eviduje aj ženy, bližšie k tomuto športu majú predsa len muži. Tak je to určitá vášeň, ktorá vlastne vychádza z tých prapôvodných koreňov ľudstva, čiže muž znamená lovec a tým vlastne si zaobstará potravu pre seba, pre svoju rodinu. Tento putovný pohár primátora mesta Michalovce by chcel získať každý mladý rybár zúčastnený na týchto pretekoch. Viac ako toto ocenenie si však mladí rybári vážia svoj úlovok. Pre televíziu Zemplín, Lenka Buchláková. Napriek slabému vetru a hustému dažďu sa v 1. májovú sobotu zišli na zemplínskej šírave slovenskí windsurfisti a vyznávači jachtingového športu. V rekreačnom stredisku pri obci Klokočov si zmerali sily v rôznych súťažiach. Jachtári zapolili súťaži nazvanej Grand Open. Windsurfisti súťažili v ďalšom kole slovenského pohára. Zavítal medzi nich aj svetový šampión Patrik Polák, reprezentant ATU Košice. Tak som konečne doma a oddychovať treba, ale aj aktívne a rád sa stretnem s kamarátmi, ktorí surfujú tu na Slovensku. Špičkový windsurfista sa prišiel k východoslovenskému moru odreagovať a zajazdiť si s kamarátmi. Stále má nabitý program. Vypustím zrejme majstrovstvá Európy, lebo potrebujem trénovať viac tento rok. Na väčšine miest, kde som boli také poveternostné podmienky ako tu, skoro žiadny vietor. Svetový šampionát, ktorý je kvalifikáciou na olympiádu, bude prebiehať v oblasti so silným vetrom. Preto sa Patrik Polák bude snažiť nájsť v Európe miesto, kde často fúka. Ide mu totiž o to, aby absolvoval kvalitný tréningový proces. No a čo sa podujatia súvisiace s windsurfingom a jachtingom sa vlastne na šírave uskutočnili?
Dneska sa tu konajú 2 preteky slovenského pohára v olympijskej triede windsurfing a najmladší naši jachtári perspektívny trieda Optimist. Jednotlivé lodné triedy sa osobitne započítavajú do už spomínaného slovenského pohára, pričom každá z nich si určuje ročný počet pretekov. Na konci sezóny sa vyhlasujú jednotliví víťazi. Na Šírave boli najväčší favoriti známi. Patrik Polák, no a konkurencia Karol Beránek, Pepe Velebír, to je jediný michalovský zástupca, čiže miestny. No potom sú tu 2 talentovaní dorastenci, Lukáš Zvoník z Vinného a malý Pavlo Puchovský z Košic. Medzi jachtármi nechýbal veľmi nádejný Sobrančan. Budeš súťažiť? V triede Optimist a v mládežníckej triede. Aké ciele si dávaš? Tak chcem byť aspoň 5. Pred podujatím Jakub absolvoval systematickú prípravu. V tomto roku plánuje preraziť aj v zahraničí. Postupne sa zúčastní na majstrovstvách Európy v Grécku, Poľsku a Rakúsku. Chcel by skončiť niekde v strede konečného poradia. Na vodu sa tešil aj ďalší Sobrančan Peter Kincel. K jachtingu má veľmi pozitívny vzťah. Oco ma k mu priviedol a páči sa mi na tom, že môžem sa pošantiť na vode. Športový kalendár jachtárov bude pokračovať 2 májovými oblastnými pretekmi. Martina predjedlo brokolicový šalát s jogurtom. Takže Katka, teraz sme si uvarili brokolicu, ja by som ťa poprosil, aby si mi pomohla nakrájať. Ja medzi tým nakrájam papriku. Brokolicu obvaríme a pokrájame na menšie kúsky. Taktiež pokrájame aj papriku a všetko dáme do jednej stredne veľkej šalátovej misy. Do menšej misky vytlačíme citrónovú šťavu, do nej pridáme trocha kryštálového cukru a lyžičku olivového oleja. Miešame, kým sa cukor nerozpustí. Touto zálievkou polejeme šalát, premiešame ho, preložíme na dezertné tanieriky a polejeme jogurtom. Navrch ešte môžeme postrúhať vajíčko. Pre Janka nie je problém naučiť Katku variť, veď v škole pripravil už množstvo rozmanitých jedál. V prvom ročníku sú vlastne tie základy, oboznamujú sa so surovinami, so základnými technologickými postupami. Prejdú na mäso, nakoniec mučníky. V druhom ročníku taktiež majú teóriu, ale zase to sú už zložitejšie jedlá, špeciality, zahraničná kuchyňa, zložitejšie mučníky, zložitejšie šalaty. Súčasťou vyučovania je samozrejme aj príprava racionálnych jedál. V tej racionálnej strave nie len nemesité, ale aj mesité jedlá, ale zaraďujeme hlavne hydinu, dietnejšie jedlá, z telaciny napríklad sa dietnejšie jedlá pripravujú, ryby a veľa čerstvej zeleniny. Je veľmi dôležitá, aby ľudia nepriberali a nestravovali sa proste zle alebo tak. A ja najradšej tak šaláty zeleninové alebo ovocné. Keď sme robili na praxi tvarohový koláč, ten sa mi podaril. Bol aj dobrý. Katka by sa však rada naučila pripraviť aj nejaké chutné a zdravé hlavné jedlo a jej kamoš má hneď radu na porúdzi. Pozorne vám povedal, si pripravíme ako hlavný chod kurácie platky s bielinkovou omáčkou a kari rýžovou s hráškom. Na jeho prípravu budeme potrebovať kurácie rezne, soľ, čierne korenie, maslo a na omáčku maslo, múku, hydinový vývar, trošku smotany a predovšetkým bylinky ako bazálka, petržlenová vňať a cibuľka. A štipku citrónovej šťavy. V zdravej a racionálnej strave sa odporúčajú z mäsitých jedál predovšetkým ryby a hydina. Má to svoje opodstatnenie. Hydina zase má tú výhodu, že vlastne kurčaták sa zabijajú 3-4 mesačné. Čiže oni ešte nestihnú ani z toho vonkajšieho prostredia zjesť toľko tých všelijakých škodlivých faktorov, jak napríklad hovädzie mäso. Hovädzina klasická tam má niekoľko rokov, čiže ona konzumuje do seba a ukladá do toho mäsa kadejaké škodliviny. Pri príprave kuracích prs postupujeme takto. Kuracie prsia najskôr osolíme a okoreníme. Na panvici rozpustíme kúsok masla, kuracie prsia na ňom sprúdka opečieme a vyberieme ich na tanier. Vo väčšom hrnci medzi tým pripravíme omáčku. Najskôr v ňom tiež rozpustíme maslo, do neho pridáme polievkovú lyžicu múky a premiešame. Keď je múka ružová, zalejeme ju hydinovým vývarom. Za občasného miešania varíme asi 10 minút. Keď omáčka zhustne, pridáme do nej bylinky, ktoré jej dodajú zaujímavú chuť a ešte 5 minút povaríme. Následne hrniec odstavíme a omáčku zjemníme trochou smotany a na záver do nej pridáme citrónovú šťavu. V racionálnej strave ako prílohy sú skôr
také prírodnejšie, čiže aj keď použijeme zemiaky, tak nepoužijeme vypražené zemiaky, ale dusené, alebo len na masielku, alebo len varené, nejaká tá zemiaková kaša, veľa ryže v rôznych úpravách. K chutnému a pekne upravenému jedlu patrí samozrejme aj vhodný prestretý stôl. Aj ten sa Katka naučila prestrieť v spomínanej škole. Najskôr prestrela biely obrus, na neho dala farebnú štolu, poukladala taniere, príbor i poháre. Pri dekorovaní stola si spomenula na slová jej učiteľky. Veľmi moderné sú vlastne tie sviečky. Ikebana je tiež pekná, zvláštne jednoduché, jemné ikebany. Jemné kvietky v sklenených vázach, nemali by však byť vyššie, ako je zrak očí, aby hostia na seba videli oproti sebe. A hlavne ten kvalitný príbor a pekné sklo. Keď si Martin sadol za stôl, Katka mala spočiatku obavy, či sa vôbec odváži ochutnať